sledujte, sú menšie, ako mám chodové. Ty čo mi dávaš? Ježišmária, Rado. Ja som toto vedela, že toto bude tak bodro. Nie, ale nie, prestaň. Nie, Rado, nie. Nie. Pripúta. Normálne to poviem každému, aj Dominovi poviem, že si ma pripútal. Ne, to ide. Doma nemôžeš. Normálne, to pre deti. Normálne ma pripúta. Rado, ale prestaň. Jaj, Boženko moje. Drží. A ja neviem. Poď už. Čo ešte robíš? Ale prestaň, Rado, nie, lebo bude mať vyrážky. Nie, ja nechcem. Nie, nie. Nebudeš ticho. Tak sa rozprávame, nie? Naozaj mi neprelepíš ústa, ty šalený. Blázon. To je blázon. Centimeter. Lebo tak chcem mať presne na pleci a už troška mi to pretrča, tak mi môžeš, no. Poviem Dominovi, že si mi pásku chcel dať na ústa. Dobre robil. Včera sme sa večer rozprávali a hovorím mu, že Domino, flašky na huby, čo si mi pobral, nemám. Ako hovorím to, ako to čo má byť? Mne 3 flašky chýbajú. Mamita, veď mám modrú, mám tam čili v modrom a v jednej mám huby. No a ešte dve biele, vysoké. Veď to 12 eur som dala za jednu flašku. Hovorím, ty si čo myslíš? No to teraz tam vlasy nevidíme. Mohla som si to dať dole. Jedne, že by som ti len trošku vybrúcil. Toto nemôžem mať tam nohu. No, môžeš, ale opačne. Ale Rado, lenže ja chcem sa vidieť. Dobre. Musíš zobrať vlasy hore. Nie? Nechorem. Tak časť vlasov hore. Vieš tak postupne, na to mokré treba. Hej, no dobré, no tak A strieľa. nemáš také ty ústaviť. Ja mám 4 vlasy, mám v 5. riadku. Predok nie, len takto, hej. Zarovno, Rado, krásne. No, dajme 2 cm. Viacej nie. Mám rovno, mám, pekne mám. Konečne mi cop drží, že už mi troška narastli vlasy. Chápeš? No. A teraz nás oskúbeš a zase nebudem vedieť copa. Nemáš nikoho strihať? Zajtra mám celý deň. Súka. No nerobíš teraz revízie, či čo? Ešte 2 dní som robil budúci týždeň 2 dní. Neviem, to je zase. Kde ideš? Neviem, to z Anglie. Zapalovač by si mi mohol doniesť, už si mi predstavil nosiť zapalovača. Teraz som bol v Bineji cez víkend, ale som nevedel ti doniesť, lebo mám vyhodili deportovať. Kde? Teba? To čo si robil? Nič. Pil si? Nie. To prečo? Tak som nemal platný víz, ale to je chyba. Vieš, oni mi nevydali taký QR kód. Stiahli za víza. Rado, vás veľa tam striháš. Dole. Dobijem ťa.
Tá nie dole. Nie, lebo vyskočíte spodné vlasy, chápeš? Tak to robia proti. Preto dávaš troška vlasy hore, polovičku vlasov hore. Ale to aj tak musíš na konci to No povedať. dobre. Tak rýchlo strihám, vieš, na taký bok stále dlhý teraz. Taký krátky. Ešte do... No dobre. Čo som to? Nemáš dáky zapalovač pre mňa? Ty to máš, ty kupuješ. Hej. Ofinku ne trošku? Nie, ofinu chcem mať zarovno všetko, vieš. Ofin to chcem, No a hej. potom príď, zase cvakneme kus, zase vieš. aby sa Hej, to dorovnalo. toto nech sa mi dorastie. Ja chcem mať zarovno. Ježiš, čo mi ty s hlavou robíš? Ja rádo! No za to by som vyzerala. Nenaozaj. Rádo, ale prestaň. Nie, bo sekneš. Rádo, nie. No boky strihaj. Nie, ja nechcem tam. Vlasy mi tam nevieš. Nech mi rastú, veď mám 4 vlasy na hlave. Ty. To nemal som vlasy. Tu ešte. Nie, ja som to cítila. Nebol. Nie? To len zvuk. Boženko môj svätý. Elektrizujú. No, chvíľku mi aha dorastie ofina. Pekne. Radota, ty mi viac jak centimetr striháš, bohatí naraz. Dorovnáva. Ty jeden. Ja hej, kúknem, jak koľko. Hneď metrom idem merať, koľko si mi ty ostrihal. Neodstávajú mi uši, ale furt zadrbneš mi do ucha. Ešte kratšie kus. Ty, ale tam nemám rovno rado. Tu, aha. Tu na tomto Na plecu. pleci? Ešte do podstatne. Hej. Tam som videla, že je troška dlhšie. Ako zadu máš dlhšie, jak boky. Trošku dám dole, ešte ho zadu. Nie, zo zadu nie, ale tuto sa mi zdá. Nie? Či? Toto je isté Len rozpad. dorovnať. Hej. Len dorovnať. Presne. To by som skrátil ešte vodu. Nie. Ja si dal podstatu ešte pohodiť. Aj dobré. Nie, to len tak. Stále trošku viac zozadu, z boku, aby sa tu dorovnalo, aj tu skracilo. Nie, to musí byť rovno. Ty chceš rovno, tak to máš. Áno, No, rovno. preto hovorím, že ešte to cvaknem. Ale nemám. Ukáž mi fotku, toto, zrkadlo. Ešte máš dole zadu, furt. Nemám. Oproti bočne. Nižšie daj zrkadlo. No ešte troška daj, Tak, pol no, centy, no. ale len pol centy. Jasne. Čakom. Od To plecoch, tak od plecoch. Odpadel to, dorovno trošku. Nie áno. veľmi, ale... Nie oblúkovo, ale Aby troška. si vedela, co budu robiť. hej. Hej, tak. Toto je, určite. To sa mi už páči, keď máš kratšie vlasy. Ale už nebudem mať vlasy na hlave, tak čo mi budeš skmásať? Budem ti robiť. Jasne. A bude aj to. Rado neviem si poškrabať nos do prasa teraz, pripútaná som. Vlasy tam mám dole. Tak? Ale nepreháňaj to. No ti hovorím, že druhýkrát ti zalepím ústa, jasné?
kraj dole. No takto tá cvrtnica. No, pravda, že si. Myslím, že to bude stačiť. Ja by som ešte šiel. Nie, nechcem také veľmi krátke. Ale troška oživia sa tie vlasy. Budeš vyzerať upravenejšie. Nie, ale že sa oživia, vieš, tie konce a všetko. Teraz si troška. Čím kratšie, tým viac sexy. Jo, super. No, teraz je dobré. Však, No, hej, ešte na budúce ešte trošku teraz a už je dole dobré. máme pred nimi, ne? Áno, aby to celé bolo zarovno, Hej. vieš, tak No, chcem. a potom jemne dáme kratšie tu. Ja to mi sa to Ne? nepáči. Nepáči? Nie, to kedy Make-Peaceová tak nosila. Mhm. Mi sa to nepáči. Nie. To nie. Takedy ja som to mala, ale dajak som si nevedela na to. Nie. Vieš rada, prečo ani... ono to je pekné, ale nie mne, lebo ja mám veľmi riedke vlasy. Hej. To hustejším vlasom, lebo im to pekne tak stojí, vieš. Ja by som to mala veľmi na fitu tam. Odmena. Sypaná. No môže, že to potom. Joj, toto lepšie ako sex, počúvaj. Toto je lepšie jak sex. Môžeš ísť dozadu, na druhé. Joj, toto. Prečo to Mírke doma nerobíš? Nezaslúži si. Nie, ale no jak bolo na koncerte? Zle. Prečo? 4 hodiny sme čakali, všetko možné hrali, prestávky. Až nakoniec, no už nevydržali, plno ľudí, viac bolo ľudí, ako ľudí, vieš. Hej. Takže nebolo dobre, takže už nepôjdeš druhýkrát. Už tam nepôjdem, lebo to prehnali, vieš. Veľa ľudí a zle to bolo celé zostavené, vieš. Mali začať s tým, na čo každý prišiel hrať a potom sa mali, vieš. Hej. A najprv solovka 1, solovka 2, prestávky a každý sa stavia, vieš, pesničky spoločné. Nedalo sa už vydržať, vieš to. Všetci sme odišli z Rožňavy, čo sme tam. Hej? Takže to viacerí ste boli, hej? Tak nešli sme spolu, ale No. To mi tak nedobre robí. tuto. Že je nedobre, že sa mi hlava sa mi trase. Hej, to asi radšej plecia len, vieš. To No, sa dosť. zrobiť ešte. Obrajíš. Joj, rada. Áno. No, pekný copík sviežil, ty krátky chostík, No, dobre. sexy. Hej, no. Ačka kopne hneď tam na zemke. Boha, Radove, to aj 3 cm išlo. To postupne, No. keby som ich spojil, to je viac trošku tam keratínu, že sa ti vyrovnajú, nie? No, taká upravená vyzeráš. Daj mi už dole toto putá. Také puté. Vidím chybičku, počkaj. Ja keď tiež domov pešo, nie? Pešo. Aj na stýpim potom. Kde ešte zase prídeš večer? To čo prechádzam, prídem sem, dám víno. Mám dosť. Mám kroky, mám posedenie, to vínko. Jo, ja priberám, Rado, ja veľmi priberám.
Krásne. No, toto je pekné takto, že mám po plecia. Dobre, dobre. Super, super. Dobre. Dobrá pláštenka, je? Dobre. Ty Dedero, no. Počúvaj ma. Vieš, jak sa to mi dorehotalo zo mňa. Rado, pamätáš na Mikuláša, čo si nám dal tie zástery červené? S takým chlpatým. Aj Mírke, čo si objednal. Na Vianoce som si to dala, keď tu boli deti. Mala som biele šaty a dala som si tú zásteru. Domino, ty piču, mami, toto skadiaľ si vybrala. Hovorím, Rado mi dal, nie? Hovorím, erotikuš. A hovorím, daj to dole, to horné, bo to vyzeráš naozaj jak... Ale okolo som mala, okolo pása, vieš? To som mala. To horné bolo také, ne, že... Erotické, vieš, srdiečko. Hej, také. Daj mi už toto dole. Aj pásku mám tu na roláku, daj mi aj to dole, ty. No. Na rolách mi dá pásku. Ja som to dal na ústa. No daj toto dole, ty. No. Kreslá si tu mal, nie? Nemal si. Sa mi len zdá. Lepšie, ne? Nech vidia, jak ma natáča toto, jak ma pripútal si ma. To sa ľuďom páči, ne? Počkaj, jak sa budú rehotať. Nie? Ale to nikto nepozerá. Nie, minule tam ma Katka mi hovorila. Darina, to si ty? Kde si to dal na nejakú stránku, ona to sleduje. No. Jak fajne, ježiš, aha, no, tak som sa postrapatila, toto tu, cipána, hneď mám vzdušnejšie vlasy, hej, dobre, no, dioko mám, no, dobre, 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 dobre. Toto ti trebalo takýto čas. Pekne seknuté rovno, ja? Hej, teraz je to dobré. Rádo.